Statočný cínový vojačik. Bolo raz 25 cínových vojačikov. Všetci boli bratia, lebo ich uliali zo starej cínovej lyžice. V rukách držali pušky, pozerali rovno pred seba a mali krásne červeno-belasé rovnošaty. Prvé, čo počuli na tomto svete, keď sa otvoril vrchnák škatule, v ktorom ležali, bolo Cínoví vojaci. Takto zvolal malý chlapček a zatlieskal. Dostali ich na narodeniny a porozkladal si ich na stôl. Vojaci boli rovnakí, ani keby si boli z oka vypadli. Len jediný sa od ostatných trocha líšil. Mal iba jednu nohu, lebo ho uliali z posledného a nezvyšilo na neho už dosť cínu. Ale predsa stál na svojej jedinej nohe tak pevne, ako ostatní na dvoch. A práve jemu sa prihodilo niečo nezvyčajné. Na stole, kde chlapček vojakov porozkladal, bolo ešte veľa iných hračiek, ale najväčšmi každého zaujal pekný papierový zámok. Cez malé oblôčiky bolo vidieť rovno do sál. Pred zámkom stali stromčeky okolo malého zrkadla, ktoré malo byť jazierkom. Na ňom plávali voskové labute. Všetko to bolo krásne, ale najkrajšia bola malá bábika v zámockých dverách, tiež vystrihnutá z papiera. Mala však sukienku z najjemnejšieho batistu a hruď jej prikrývala úzka, belasá stuštička s ozdobou veľkou ako jej tvár. Bábika vystierala obe ruky, lebo bola tanečnica. Jednu nohu mala zdvihnutú tak vysoko, že ju cínový vojačik vôbec nevidel. Myslel si, že bábika je takisto jednonohá ako on. To by bola žena pre mňa, pomyslel si. Ale ona je veľmi vznešená, veď býva v zámku a ja len v škatuli a tam nás je 25. To nie je nič pre bábiku. No jednako sa musím s ňou zoznámiť. Potom si ľahol za tabatierku na šňupavý tabak, čo bola na stole. Odtiaľ práve najlepšie videl malú, jemnú dámu, ktorá stála na jednej nohe a nestrácala rovnováhu. Večer sa všetci ostatní cínoví vojaci uložili do škatule a ľudia v dome išli spať. Teraz sa hračky začali hrať na návštevy, na vojnu a na ples. Cínoví vojaci v škatuli štrngotali, lebo sa chceli hrať s ostatnými, ale nemohli otvoriť vrchnák. Tlček na orechy robil kotrmelce a Grífel tancoval po tabuľke. Bol tu taký hurt, že Kanárik sa zobudil a začal sa s nimi zhovárať a ešte k tomu vo veršoch. Jediní dvaja, čo sa z miesta ani nepohli, bol cínový vojačik a malá tanečnica. Ona stála vzpriamená na prstoch, s obomi rukami vystretými dopredu a vojačik stal práve tak statočne na svojej jednej nohe. Ani na chvíľočku nespustil oči z malej tanečnice. Práve bylo 12 hodín a klop. Tabatierka sa otvorila, ale nebol v nej tabak, veru nie, lež malý čierny škriatok. Bola to čarodejná vecička. Cínový vojak, povedal škriatok. Staraj sa ty len o seba. Ale cínový vojačik sa tváril, ako by to nepočul. No len počkaj do zajtra, povedal škriatok. Ráno, keď deti vstali, dali cínového vojačika do obloka. Či to už zavinil škriatok alebo prievan, oblok sa zrazu otvoril a cínový vojačik vyletel dolu hlavou z 3. poschodia. Bol to hrozný pád. Obrátil sa nohou nahor a dopadol na končitú čiapku zapuchnutý bodákom medzi dlaždicami. Slúžka s chlapčekom hneď zbehli dolu hľadať ho, ale hoci na neho bezmála stúpili, predsa ho nenašli. Ak by bol cínový vojačik zavolal: Tu som! Ľahko by ho boli našli. Jemu sa však nezdalo múdre kričať nahlas, keď bol v rovnošate. Zrazu začalo pršať čoraz hustejšie, kvapka za kvapkou, až sa spustil poriadny lejak. Keď sa vypršalo, pribehli dvaja chlapci. Ľala, zvolal jeden, tuto je cínový vojak, nech sa plaví. Potom urobili z novín loďku, doprostred postavili cínového vojačika a už sa plavil dolu jarkom. Obaja chlapci bežali popri jarku a radostne tlapkali rukami. Ty môj svete, aké vlny boli v jarku a aký prúd! Papierová loďka sa kolísala z boka na bok a zavše sa zakrútila, až sa vojačik striasol. Ale bol statočný. Ani brvou nepohol, pozeral spriama a pevne zvieral pušku.
Zrazu sa dostala loďka pod široký mostík. Bola tam tma ako v škatuli, kde vojačik býval. Kam sa len dostanem, pomyslel si. Veru to všetko urobil ten škriatok. Keby som mal v člnku bábiku, potom by tu mohla byť aj väčšia tma. Tu vyšiel veľký potkan, čo býval pod lávkou. Máš cestovný pas? Opýtal sa potkan. Ukáž. Ale Cínový vojačik čušal a ešte pevnejšie zovrel pušku. Loďka pláva ďalej a potkan beží za ňou. Ako škrípal už zubami a volal na drievka a slamky. Zastavte ho! Nezaplatil clo, neukázal pas! Prúd bol čoraz silnejší. Cínový vojačik už videl za mostíkom denné svetlo, ale počul aj šumivý zvuk, ktorý by nalakal i udatného vojaka. Predstavte si, za mostíkom sa voda z jarku rútila rovno do obrovského prieplavu. To bolo pre vojačika práve také nebezpečenstvo, ako pre nás spustiť sa nadol veľkým vodopádom. Už bol tak blízko, že sa nemohol zastaviť. Loďka sa rútila napred. Ubohý Cínový vojačik stal priamo, ako len vedel. Nikto nemohol o ňom povedať, že sa bojí. Bol taký smelý, že ani brvou nepohol. Loďka sa 3-4 krát otočila, naplnila sa vodou až po okraj. Musela sa potopiť. Cínový vojačik stál až po krk vo vode a loďka klesala hlbšie a hlbšie. Papier čoraz viac povoľoval. Voda vystúpila vojačikovi nad hlavu. Tu si pomyslel na malú krásnu tanečnicu, ktorú už naisto nikdy neuvidí. A Cínovému vojačikovi zaznelo v ušiach. Len smelo vojačik, smrť na teba čaká. Tu sa papier roztrhol a vojačik sa zrútil do vody. Ale v tom ho zhltla veľká ryba. Aká tam bola tma. Bolo to ešte horšie než pod mostíkom a potom bolo tu veľmi tesno. Vojačik bol však statočný a pokojne ležal v rybe s puškou v ruke. Ryba plávala ďalej, no zrazu sa začala mätať na všetky strany. Napokon sa upokojila a najprv bolo šero, potom sa celkom vyjasnilo a kto si zvolal. Cínový vojačik. Rybár chytil rybu, priniesol ju na trh a predal ju. Ryba sa dostala do kuchyne, kde ju slúžka prerezala nožom. 2 prstami chytila vojačika okolo pása a priniesla ho do izby. Všetci chceli vidieť hrdinu, čo sa plavil v bruchu ryby. Ale Cínový vojačik nebol ani trochu hrdý. Postavili ho na stôl a tu... Nie. Ako to čudne chodí na tomto svete. Cínový vojačik sa ocitol v tej izbe ako predtým. Videl tu tie isté deti a na stole boli známe hračky. Aj nádherný zámok s prekrásnou malou tanečnicou. Ustavične stála na jednej nohe a druhú mala zdvihnutú do výšky. Aj ona bola statočná. Cínového vojačika to dojalo a skoro sa rozplakal cínovými slzami, ale to sa nepatrilo. Pozrel sa na tanečnicu a ona pozrela na ňo. Ale nič si nepovedali. Zrazu ho ktorýsi chlapček chytil a hodil do kachiel, hoci naozaj nemal prečo. To iste zavinil ten škriatok v tabatierke. Cínový vojačik stal v prenikavom svetle a pocitil strašnú páľu. Nevedel, či je to od ohňa alebo od lásky. Stratil už všetky farby. Nikto však nemohol povedať, kde sa mu to stalo, či na cestách a či od žiaľu. Pozrel sa na malú bábiku, ona pozrela na ňo a pocítil, že sa roztápa, ale ďalej stál statočne s puškou v ruke. Tu sa otvorili dvere a prievan schytil tanečnicu. Ako vzdušná víla vletela rovno do kachiel k Cínovému vojačikovi. Zblkla a už jej nebolo. Cínový vojačik sa rozstavil. Na druhý deň slúžka vyberala z kachiel popol a namiesto vojačika tam našla malé Cínové srdiečko. Z tanečnice zas zostala iba ozdoba. A aj tá bola od ohňa celá čierna.